Krásný den, milí diváci. S velkou radostí přivítám ženu plnou temperamentu a krásnou ženu Petru Sapovou. Ahoj Petro, u nás vítána. Děkujem pěkně, děkujem za pozvání. Ty jsi žena mnoha umů a schopností, protože hraješ, učíš, zpíváš, moderuješ. Ano, přesně tak. A tvoříš pro děti. Ano, tvorím aj pre deti, nakoľko s deťmi pracujem dennodenne v škole, tým, že som učiteľka. Hrám, lebo som herectvo vyštudovala, spievam, lebo to ma od malička nejako, tak ten ťah duše bol taký silný, že som musela spievať. A moderujem ešte aj v stredoslovenskej televízii, mám takú reláciu o cestovaní. A takže ten záber je taký široký, pretože ja som akčná, my levice sme akčné. Takže potrebujem sa nejako realizovať. Mám taký pocit, že potrebujem sa hľadať a odozdávať prostredníctvom umenia. Pověz mi, jak jsi se k tomu vůbec dostala, myslím teď k tomu duchovnímu pohledu nebo tomu propojení vlastního probuzení plus realizace v práci? No, tak herectvo, keď jsem šla študovat herectvo, tak herectvo vám zrkadlí mnoho věcí. Vyjdete jako keby do hĺbky a vtedy se s těmi věcami nevíte tak úplně, že skonfrontovat. Musíte ty emoce naozaj prežívat a oni se vám potom aj v bežnom životě, podle můjho názoru, tak zrkadlia. No a já jsem začala, a to duchovno ma lákalo vždy, a hlavně cez tie vzťahy nám to začne potom vesmír zrkadliť, že rob niečo, pretože aby si ustála všetky životné situácie, tak to duchovno som začala vyhľadávať, takže som sa začala venovať. Prešla som holotropné dýchanie, nejaké regresné terapie a tak ďalej, ale to ešte nebolo všetko. Potom prišli nejaké zlomy a naozaj, že tá cesta bola ťažká, nedarilo sa mi po žiadnej stránke, zdravotnej, finančnej, pracovnej, všetko bolo nejak také, že v úpadku. A vtedy som náhodne, ono to hovorím veľmi skrátke, ale nebolo to taký krátky proces. Keď ste dole, tak sa tam trošku chvíľku aj válate. Jo. A kým keď sa dvíhate, tak to naberá niekedy rôzne podoby. A naozaj, keď je človek v nízkych energiách, tak aby sa trošku pohol vyššie, potrebuje sa nejako zmeditovať, ale potrebuje aspoň nejakú vibráciu, aby mohol ísť do niečoho vyššieho. A vtedy ja som, a to nechcem propagovať ani hovoriť, že je dobrý ani zlý, ani nechcem hovoriť svoj názor, ale vtedy som vlastne navštívila seminár Peťa Chobota v Prahe. A potom som bola z neho taká nejaká v euforii, že som navštívila ďalší hneď aj v Chorvátsku. A spustili sa tieto transformácie, ktoré tiež neboli úplne že 100% ľahké. Keď človek prechádza sa zase tými transformáciami, tak je to niekedy aj bolestivé, dokonca fyzicky bolestivé, že keď z vás vychádzajú tí vaši kvázi démoni, ak to môžem povedať. Takže to bola tiež jedna z ciest, až to napokon išlo do toho, že som začala navštevovať Om Chanting. A Om Chanting je vlastne technika, jedna z dostupných verejných techník Atma Kriya Yogi. No a Atma Kriya Yogu robila som si prvý stupeň a tu cvičím do dnešného dňa. Čiže neviem, či som dostatočne odpovedala na tvoju otázku. Ale... Takže takto to asi nejako išlo v tom duchovnom svete, aby som sa nejako udržala v tom, že toho mám veľa, že tie roviny naozaj prepínam z učiteľa na speváka, na herca a na človeka hlavne niekedy aj, len s tými deťmi, lebo keď je človek v kontakte s deťmi, tak vtedy musí byť hlavne človek, musí byť hlavne veľmi ľudský a aj deti sú pre mňa, určite sú duchovno, pretože mi otvárajú také veci, a už mi prepísali toľko vzorcov a toľko vecí som prostredníctvom ich pochopila, ale mám taký pocit, že tak ako oni mňa, tak aj ja ich viem odblokovávať a sme si navzájom tak ako keby partnermi s tými žiakmi a učiteľstvo je poslanie. To je. Takže aj to je taká moja každodenná duchovná očista, tie deti. Vysokým krásnym zrcadlem, viď? Nádherným. Dokonca mám žiakov, nechcem byť konkrétna, lebo asi ani nemôžem, ale mám žiakov, ktorí mi zrkadlili kopec problémov, ktoré som mala ja ako dieťa. A každodenne som sa s nimi musela stretávať prostredníctvom tých detí. A teraz vy vidíte, že to dieťa máte na ňom ako keby, dá sa povedať, že ťažké srdce, pretože vám ukazuje svoje bolesti, ale
viete, že tomu dieťaťu nechcete spôsobiť tie isté veci, ktoré boli spôsobené nám. Neistie. A vtedy sa čistíte aj vy, aj to dieťa. A to je krásne. Ja niekedy potom, a potom príde satisfakcia, že to dieťa vám povie, že po troch rokoch, čo vy ste dreli na tom, aby ste prekonali svoj vzorec, aby ste ho mali radi, aby ste ho viedli, aby ste mu vysvetľovali napriek tomu, že vám to je také až cudzie, tak potom príde a povie vám, že pani učiteľka, ja vás mám tak rada. Ja som tak rada chodím. Mm. Tak vtedy je to naozaj krásne, že tá láska prúdi. Ono je to veľmi cenná vlastnosť. Dokázat být sama sebou a přesto ještě být pokorná. Nebo tu pokoru, o tu pokoru se snažit. Ano, a ta pokora i v životě je, i v těch vzťahoch, i v tom zrkadlení. A mať ten nadhľad. Mať ten nadhľad a nebyť sám v tej svojej roli, ale pozorovať ju, ako keby. O toto sa možno ja v tom svojom živote usilujem. Priznať si chybu, a to je veľmi ťažké, a povedať si, no Petra, toto není o tom, toto není o tvojom susedovi, ktorý ti trieska na steny, toto, že sa rozčuluješ a že mu trieskaš naspäť, to už je tvoj problém. Takže v týchto situáciách a potom v tých partnerských samozrejme, tam sa nám to všetko odzrkadľuje. Nespracovaní rodičia, nespracované vzťahy od mlada, tak. A potom to je jeden vzťah za druhým. Až kým to nepochopíme. V práci je to jednodušší ustát všechny možné vnitřní procesy, než v partnerském vztahu, že? Rozhodně. Pre mňa sú tie partnerské vzťahy asi jedno z tých najťažších. To je. A v tej pracovnej oblasti aj koľkokrát mám aj s kolegyňou, lebo robíme aj detské divadielka s jednou kamarátkou. A veľmi sme sa... Veľmi nám takže klapalo, boli sme spokojné so svojou prácou a prišiel nejaký problém a tam naozaj cítite, že to ego vás hádže a že chce spôsobiť nejakú újmu v celom tom vzťahu, v tom pracovnom a aj v tom osobnom, lebo už sme naozaj, sme ako sestry. A vtedy sme sa museli obidve tak pokoriť a povedať si, priznať si, že jaj, to egičko ma hádže, ale máš pravdu, prepáč. Nemala som reagovať tak, ako som reagovala. Nie vždy sa mi to darí. Už len to, nechcem sa tu opekňovať, lebo pretože ja som ten konflikt možno, že vyvolala, ale napraviť si to a priznať si to je veľmi podstatné. A to je vo všetkom, nadstaviť si zrkadlo. A v tých partnerských vzťahoch je to ťažšie. Vtedy ma to vie dobre zahádzať. Co je tam vlastne akoby těžší? Možná, že to je intimnější, že to je všecko tak jakoby nadřeň, tak blízko, že nám je vlastně, že to je pro nás nejbližší člověk, proto je pro nás tak těžký všechny ty procesy zvládat. Přemýšlela jsi někdy nad tím? Ano, ale já jsem přemýšlela aj nad tím, ale přemýšlela, tam se mi velmi zrkadlia nějaké moje možno, že strachy z dětstva a staré vzorce, které jsou tak hlboko vryté, možno, že nejaké strachy z opustenia, že ktoré vždycky v tom vzťahu vychádzajú na povrch a sú stále menej a menej intenzívne, ale možno tým, že je to tak hlboko zakorenené, tie strachy, tej hĺbke, tej duše. Možno, že preto premýšľala som nad tým asi v takejto. My vlastne toho partnera, keby pustíme úplne nejbliž k sobě, tak potom možná o to víc bolí. Prečne. Všechno to, co mi... Keď nás zraní, lebo máme tu dušu úplně otvorenou. Ano, ano. A nebo když třeba jenom sáhne na naše nějaké malé zranění nebo velké zranění. Presně. Ako otvorená rana, potom už len ty náplastě už tam potom dávate. A... Máš na to nějaký recept, jak udržet šťastný vztah? No, tak toto by som asi... Toto by som asi... Ještě nekomentovala. Tak za 10 let říkáš. Určitě. Je to určitě tiež o tom, že počúvať toho partnera, poznať aj tie jeho bolesti a vedieť, že čo mu nerobí dobre a čo proti tomu by sme mali u neho pozdvihovať. A tá ženská línia proste, tá žena musí byť žena. A hlavne partner musí byť partner opora. Nikdy žena nemôže byť muž. Ano. A to vidím
vo veľa vzťahoch a vo veľa vzťahoch som do toho išla s takouto mužskou energiou a tam to potom skončilo. Pretože tá sila, napríklad moja, tej energie, prevalcuje toho chlapa. Ten chlap sa už necíti ako chlap, čiže chlap sa musí cítiť. A žena zase ako žena. Žena ako žena. A keď toto tam nie je, tak potom jasné, že to tam ten chlap neustojí, alebo tá žena neustojí. Aby boli navzájom sebe oporou. Možno, že to, ale nejaký recept neexistuje, lebo každý sme úplne individuálni. To určite. Ne. Co pro tebe znamená byť ženou v tom vztahu? Jak ty se cítíš ako žena? Jak žiješ ako žena ve vztahu? To je veľmi ťažká otázka. Ale aby som sa cítila ako žena, aby som cítila... Človek sa nemá na nikoho fixovať a viazať, ani byť od nikoho závislý, ale je krásne, keď mi niekto podá ruku a povie, že Peti, neboj sa, som tu pre teba. A viem, že keď sa stali nejaké ťažšie situácie, tak som vedela, že na toho človeka sa môžem obrátiť. Čiže zrazu si dovoliť byť žena, že mi aj ten chlap napríklad otvorí dvere, že mi ten chlap dá kabát, že zaplatí tú večeru, že mu to dovolím a že... Takže toto je pre mňa, cítiť sa ako žena, zrazu prijať tú svoju jemnosť, tú svoju ženskú energiu a cítiť sa chvíľku ako bohyňa. Nemusí to byť o tom, že ten chlap každý deň, alebo je veľmi veľa málo, je veľmi málo mužov, ktorí vám vlastne budú každý deň dávať toľko komplimentov, ale raz za čas, aby z vás urobili možno takú tú bohyňu. Mm-hmm. Petro, ty máš taký pěkný jméno, Petro Skála, to je tako, jakože jsi pevná vnitřně. Ano. Cítíš se ní tak jako vnitřně pevně? Posledné roky velmi. Velmi. Po té transformaci určitě, víš? Určitě ano. Prosím tě, každý, když se začínáme probouzet, tak něco v sobě hledáme. Co jsi hledala ty v sobě? Proč jsi šla třeba na ten seminář Peti Chobota? Určitě nejenom proto, že teda jsi byla v procesech a chtěla si pochopit, co se s tebou děje, ale určitě jsi i něco v sobě hledala. Nehledala jsi? Určitě vnútorný pokoj, šťastie, slobodu a hlavně vás k tomu vedie. To, každý jsme citliví na něco a reagujeme na některé věci. A keď vám začne odcházet půda pod nohami, jako se to hovorí, tak vtedy chcete, aby neodcházela a chcete si privolať naspäť ten život, kvázi, kterému veríte, že je dobrý, že takto to má být. A aj profesný, aj chcete, aby sa vám darilo, tak vlastne to bolo také, že hľadala som ten pokoj. Pokoj vo všetkom, čo robím. Alebo aby som vedela ustať situácie, ktoré sa dejú, pretože v živote sa dejú situácie, ktoré sú aj ťažké. Nikdy to nie je 100%. No. To, ale vedieť reagovať na tie situácie s nadhľadom. A, lebo život nie je o tom, že čo sa nám stane, ale ako na to reagujeme. A som o tom presvedčená. Je to tak? Som o tom presvedčená. Takže aby sme vedeli zareagovať s nadhľadom, toto som hľadala. Aby som sa tešila z maličkosti. Ja som to nevedela. Ja som sa veľakrát pýtala samej seba aj v detstve, že kedy som šťastná? Kedy som bola šťastná? Čo je to šťastie? Čo je to láska? A toto som sa pýtala, ja som to nevedela. A chcela som to ísť hľadať, nevedela som na to odpovedať. Ale keď si spätne sa na to pozerám, tak viem, čo to bolo. Len som si to možno nevedela dovoliť. Nevedela som si to dovoliť. Vychutnať tu a teraz, to je to, čo som možno hľadala. Čiže sa raduješ z maličkostí? Určite. Áno, z maličkostí, z takých tých, že príde moja žiačka a prinesie mi fialky prvé jarné a ja ich potom môžem ovoňať a povedať, že je Sofie, že ja som tento rok ešte vôbec nevoňala fialky a ona povie, že no veď, preto som pani učiteľka utekala, aby ste ich mohli ovoňať, aké sú krásne. A tak hovorím si, že len stačí jedna maličkosť a tá vám pomôže, aby ste prekonali tie veci, ktoré sú niekedy ťažké. Ťažké, hovorím, v osobnom živote sa deje, v pracovnom. Každý reaguje na niečo iné. Pre niekoho sú finančné problémy není tak ťažké, ako pre niekoho zdravotné. No to je každý asi, to máme po svojom. Každý to máme po svojom, každý reagujeme na niečo. A pre každého je tá vražebná kombinácia. Ja hovorím, že každý by mal poznať sám seba, pretože ja napríklad... Mám už také tušenie, keď príde vražebná kombinácia, že keď sa začne diať aj toto, aj toto, aj toto, aj toto, tak vtedy... Ty to mi říkáš vražebná kombinácia, to je hezký. Áno, to je vražebná kombinácia. Keď sa spustí niekoľk blokov na jednou, jo? A vtedy hovorím, že a pozor, teraz budeš musieť... Bude masakr.
teraz budeš musieť pozerať každým do zrkadla a povedať si, že ty to zvládneš. Mm-hmm. A toto je pre mňa veľmi podstatné, že pozrieť sa do zrkadla a povedať si, že ty to zvládneš. A byť pyšná aj, alebo pyšná, pyšný, byť pyšný na toho človeka, na ktorého sa pozeráte v zrkadle. Ale tak nejako úplne s tou pokorou a s tou spokojnosťou, že takýto proste si a takého, čo mám rád. To je jedno, čo sa stalo, ale poďme ďalej. Takže toto som sa ja možno musela naučiť, toto som hľadala, takéto prijatie samej seba, nehovorím, že to je na 100%. Prídu skúšky, vždycky, jak to vyslovím. A vražedné kombinácie. A vražedné kombinácie stále väčšie a väčšie. Čím ste ďalej, tým sú väčšie a väčšie. To sú teda. Tak. A silnejší. Toto, čo prežívam teraz, napríklad nejaké vražedné kombinácie, by som pred nejakým časom povedala, tak to ja určite nedám. A niekedy len takto. Ako nič. A niekedy to bolí a riadne, keď sme v tom, tej transformácii. A hlavne, nelákať sa, keď prichádzajú situácie, že sme úplne ponorení v tej bolesti a v tom strachu, tak to niekedy značí, že to nie je zlé, je to len transformácia na niečo nové. A tie najväčšie bolesti nás učia najviac rozkvitať. A najťažší je vzťah sám so sebou, pretože ja tým, že som nemala partnera dlho, tak som vždy hovorila, že to mi dá zabrať a dá mi to námahu, že kým vymyslím sama sebe program a stále sa musím zabávať a stále sa udržovať tej spokojnosti a v pokoji a byť sama, ja teda aj bývam sama, aj všetko. A to je pre mňa veľká skúška, že naučiť sa byť spokojná sama so sebou a prebaviť sa a byť šťastná. Niekedy sa na to veľmi teším, keď budem, že budem sama. Ja často chodím sama, napríklad, že sauna, fitko a aj na omčentík som išla sama prvýkrát. A na všetko, nemám problém ísť aj do kina sama, hocikam. Je to krásne byť niekedy sám. To je. Prechádzať sa sám. A to spojenie s tou vodou. A to všetko, tam si tak zameditovať tú Atma Kriya jogu, to má veľkú silu, tá Atma Kriya yoga. To jo. Ja si spomínam, že byli časy, kdy som to som ešte bola mladá holka, že som to vôbec neumiela, ja som neumiela byť sama. A pro mňa to bolo nepredstaviteľné. Teda, když už som bola sama, třeba som měla v ruce knížku, nebo něco som dělala. Ale jakmile jsem se začala nudit, nebo měla jsem pocit, že nevydržím se sebou, tak jsem okamžitě volala kamarádkám. Presne. A určitě to znáš dobře. A že to byla jedna z velmi náročných zkušeností, vůbec se to naučit být sama se sebou a pak člověk zjistí, že to vlastně miluje být sám se sebou. Přesně, potom vám to začne chýbat. Ano. Potom ti to začne chýbat. Mně to velmi chýba, keď mám toho veľa, že pracujem, že som s deťmi, teraz idem hrať, potom spievam a idem moderovať a nemám ten čas pre seba. Ja potrebujem niekedy odfiltrovať úplne tie veci, tie energie tých ľudí, potrebujem sa úplne tak dať do seba a vtedy sa teším, že prídem domov a budem celý deň sama so sebou, ani nevidím ani nikam a budem sama so sebou a budem si zrovnávať tie svoje kvázi energie alebo sa napojím na tú svoju dušu a len tak proste byť. Hovorím, že dokážem sa prebaviť aj 3 dni, len tak, že si sedím a sama som so sebou. To ti vieš. Je ti krásne. A je mi krásne. Mm-hmm. Ale aj krásne sú zase aj tie zážitky, ktoré mám s mojimi známymi priateľmi. Určite aj tie sú krásne, to nezavrhujem, ale hovorím, že ako ty si hovorila toto, že si nedokázala byť sama, to ti úplne rozumiem. Ja som bola taká istá. Ako dieťa som sa furt všade nudila. Ja sa nudím, všade sa nudím a všetko je zlé. Ja som bola takéto dieťa, čo stále robilo, že protesty. Ja musel byť akcia, když nebola akcia, ako sa nudila. Áno, presne tak. A moja mama hovorila, že škoda, že vtedy nebola vedomejšia, jak je teraz, pretože by to vedela viacej pochopiť a hovorím jej, že mami, o to je to lepšie, že ma chápeš teraz a že si ma aj ten vzťah matka, otec aj sa vyvíja celý život. A to, keď vás tí rodičia pochopia a zrazu vám veľa našich vzorcov, správania je vlastne, je to aj nie len od rodičov, ale je to ich. Je to konkrétne ich vec, ktorú keď si vyriešia oni, tak sa vám uľaví. Áno. A ty pocházíš z Banskej Bystrice, to je nádherné. Nie, nie, ja som tam len študovala. Jo, takhle. Študovala som a ty tam. Si Trnavy teda. Áno, presne tak. A ja som tam študovala na Akadémii umení, v ročníku u Jana Pšeučila. To bol tiež neskutočný človek. Ten nám dal veľmi veľa a veľmi veľkú lekciu o pokore. Ten nás k tomu viedol stále. Ale to som nevedela, čo to je pokora. Som si myslela, že to je byť nesebavedomý.
keď mi to rozprávali, že to sa dáva dole, ale keď človek zistí, že pokora je byť pokorný k sebe, je sa aj za seba postaviť a byť aj niekedy tvrdší a nebáť sa povedať veci na rovinu, takže aj to je pokora. Ale ja som si myslela častokrát, keď hovorím, že pokoření, pokora, musím byť taká pokorená. Jo, pokoření, no. To je veľký rozdiel. To bola tiež, on je tiež podľa mňa človek, ktorý je veľmi duchovný, prirodzene duchovný. Takže... Taký byl tady u nás v televizi jednou. Naozaj? Ano, jasný. Wow. Ano, je to zvláštní člověk. Každý je svým způsobem zvláštní, ano, věď. Určitě. A vůbec herci jsou zajímavé duše, zajímavé bytosti, zajímaví lidé? Většina, ano. Čo se stretávám, aj pozerám na kolegovcov, tak si hovorím, že tu je taká odnož všetkých možných ľudí v tom divadle, keď to tak pozorujem, tam sú nádherné bytosti. Krásni ľudia. Tak ako všade. Tak ako všade. Ty si mluvila o jedné zajímavé věci, že se ráda jakoby prolínáš s ostatními lidmi a že se jakoby vžíváš do té jeho energie, že třeba když je někdo nazlobený, tak se s ním prolneš a nebo prostě napojíš se na něj, když to řeknu naším slovníkem, a vnímáš tu jeho energii. Nemáš někdy strach, že se třeba z toho zblázníš, když máš si na jeviště, máš plný hlediště lidí, nebo si třeba ve skupině lidí a tam jich je X, a teď to vnímáš ty různé energie těch lidí, že se s tou úplně zblázníš třeba? A víš, to je tak jako, to je jako jazzový koncert, že jo? To prostě jsou různý harmonie a disharmonie. Koktejl. No, koktejl, no. A ty si v mixeri a varíš to. Nemáš to jiný hrůzu? Víš čo, možno někdy jsem mala a někdy jsem to nevěděla uniesť. Ano. A vlastne tam prišli tie meditácie, tam prišla tá Atma Kriya Yoga. Aj celková životná skúsenosť, že teraz už to nevnímam tak intenzívne. Viem sa obaliť, ale možno prídu nové situácie, ale mala som situácie, kedy som to naozaj prežívala veľmi intenzívne. Že som dostávala až také paniky, že som zabála ísť na javisko. To bola tiež jedna z vecí, ktorá ma nútila hľadať alternatívne spôsoby nejakého čistenia si tej celej energie a katarziu toho nejakú. Takže bolo to, ale teraz to viem už tak lepšie ustať. Nepustím si to tak, ano, tak priamo a keď si to chcem pustiť, tak si to pustím. A viem, že to, a keď to neustojím, tak viem, že budem deň chodiť, že mi to niekde odišlo. Nejaký kúsok energie mi niekam odišiel a musím si ho potom nadrobiť. A to je vlastne herectvo, že vy dáte zo seba niečo, teraz sa máte smiať a nechce sa vám smiať, tak, ale dáte to ako keby popredu. A teraz to musíte niekde potom dokrývať, doplniť a zrovnať energiu. A na toto mi aj pomáha aj cvičenie, aj fyzické, že potom cítim, že dám do pohybu tie energie a to telo sa tak nejako potom same si to tam začne rovnať. A celkovo. Čili si sa naučila daleko rýchlej ísť k sobě. Ano. A odpojit se od těch energií tam někde venku. Ano, ano. Naučila jsi se s tím pracovat, s těma energiema prostě. A ještě jedna otázka. Když jsi teda začala s duchovnem, nebála jsi se někdy, že se úplně zblázníš, že těch výjemů najednou bylo moc, byla jsi na meditaci, tam jste třeba hodiny meditovali, ty jsi si procházela vnitřníma procesama, nějaký takový ty regrese a tak dále. Nebála jsi se těch obsahů, co máš v sobě, že z toho zešílíš? Bála jsem se, já jsem dokonce, jsem si aj nějaké věci, aj jsem si napísala na papír, co chcem, aby se mi udialo a zrazu jsem začala tak, že áno, toto chcem a ono sa to začalo diať. A vtedy som sa ja veľmi naplašila, lebo som pocítila tú zodpovednosť, že veď ja si to tvorím, veď ja si to tvorím a vtedy som mala taký strach a musela som si dovoliť byť vedomá, ísť do veci vedomejšie. Takže môže sa to sú veľmi medzi psychicky chorými ľuďmi a medzi duchovne prebudenými bytostiami je len jeden taký podľa mňa zásadný rozdiel, že tí duchovne prebudené duše alebo bytosti sú vedomé. Robia to vedomé. Kdežto psychicky chorý človek to nerobí vedomé. Čiže túto vedomosť som si potom ja musela zachovať. Aby to kvázi. Si to s tebou nedelalo, co chtelo, ale presne, aby ty si to řídila. Aby som bola ja ten pán tej situácie. Ano. A tak, ale i keď niekedy je dobré sa len tak nechať unášať a
veci neplánovať, ale také ty dlhodobejšie cíle kľudne podľa mňa môžeme mať. Ano, v tom podstatným, že ty si pán situace. Ano. To je totiž nesmírně důležitý moment, protože nedávno se mi ptala jedna paní, co má dělat, že třeba se dívá tam na to video, tam si přečte knihu a že se z toho může zbláznit, co je věcí, co je informací. Aha, že má úplně kopec impulzov a nevě si vybrat tu svou cestu. Ano. No. A že má ještě tomu ještě má vnitřní procesy a že už je prostě, že je vzrala, jak se říká u nás, na blázinec. Protože jí chyběla ta vnitřní pevnost. Právě to, že to neměla ve svých rukou. Presně. Jak ty si krásně říká, vědomě to ovládat, být pánem situace. A já si někdy povím, že toto jsem si nenaplánovala zrovna nejlepší a musím rozmýšlet a kde se stala chyba, kde jsem to spravila zle, co jsem spravila. Někdy vím, že tvorím vědomé věc, kterou nevím ovplyvnit už tými myšlienkami, protože ty myšlenky jsou někdy také nutkavé, že člověk nad nimi nemá kontrolu, ale ani nemá mať nad nimi kontrolu, len ich může občas pozorovat. A to je nejpodstatnější, stát se pozorovatelem. Ako keď sedia, ako keby, že my dve sa tu rozprávame a teraz je tu ještě někdo tretí a pozerá se na nás, ale nehodnotí nás, že čo rozprávajú. Můžeme hovoriť zlé, můžeme hovoriť dobré, nech si rozprávajú, čo chcú, prostě len som tam, vidím, čo sa to deje. A ono to je a já tomu nedávám žiadnu nálepku. A to sú tie myšlienky proste. Nechať ich aj pri tých meditáciách, keď človek chce, že naučím sa meditovať, budem meditovať, ale a budem ticho teraz. Nebudem svoju myseľ vôbec počúvať. Teraz musí byť ticho, myseľ nikdy nebude ticho. Ale len nech si tam robí, čo chce a my môžeme potom vlastne pracovať nejak tak so svojím vnútrom. Myseľ necháme mysľou a budeme len pozorovať tie myšlienky. Aj keď sú tak zlé, negatívne alebo toxické pre nás, tak ich len pozorujme. Připomněla si mi pana kameramana, který vlastně celou dobu nás tady pozoruje. Ano, mohli bychom se ho opýtat, jaký má na to názor, na tyto myšlienky. Že třeba taky nás vůbec nějak nehodnotí, jenom pozoruje. Myslím si, že nás nehodnotí podle jeho výrazu. Alebo to nedává najavo. Někdy vidím takovou zelenou barvu v jeho obličeji. Tak si říkám, toho by se mohli vyklíčovat. Ne, že třeba se nad tím zamýšlí. A nebo taky má nějaké své věci, ale být takovým tím za tou kamerou, ano, za tím objektivem. Nejít do těch, lebo to potom tak bodá ta mysl, ty myšlenky, tak člověka, když jste úplně ponorený, když jej uveríte, tak tedy je to velmi intenzívne a vtedy se těžko z toho dostává. Vtedy se potřebujete vibračně zdvihnout a to se člověk, který je v nízké energie, musí úplně potom padnout dole, aby se k tomu něčemu dostal vyššímu. No, takže to potom bolí. Samozřejmě, že to bolí. Ještě bych měla jednu otázku. Ty jsi tak jako hezky podotkla, že v jednom období jsi byla sama. A já jsem si vzpomněla na to, že když je člověk v procesech a ve velmi náročných procesech, když je dole, tak není úplně ideální zrovna žít nějak intenzivní partnerský vztah, protože to se všechno násobí, že jo? Všechno, co ty prožíváš, tak ten druhý ti ještě zrcadlí, ještě ti přidává k tomu tvýmu procesu další nálož. A taky jsi to asi tak udělala, že když jsi byla v tom nejtěžším období, že jsi raději byla sama, protože prostě to tak bylo nejlepší. Ano, a ten vesmír mi to často on přijde a dá mi len taky, dá se to povedať, že ťukes, pošle mi tam někoho. Ten narobí tu šarapatu, zamieša to tam a potom, že a teraz moja pekná, tak si to porieš a ten odíde a musíte to odstrihnúť a musíte zase niečo vyčistiť a hlavne pozorujem to, že ľudia, ktorí na sebe pracujú vnútorne, majú problémy s tými vzťahmi. Že, no, že naozaj tí partneri odchádzajú a my si máme prežiť tie veci sami a popracovať na sebe. A potom príde aj ten partner. A hlavne, keď nemáme doriešené vzťahy, že tuto ešte jeden mi píše, tuto ďalší, neviem čo, a ten chce, ešte bývalý na mňa myslí, teraz chodíte s celou tou ťahou tých partnerov a príde niekto a zrazu sa na neho vyvalia všetky tie energie, tak to je presne, to sa potom v tom mixéri točí. Takže je dobré si vyčistiť
vzťahy. Ja to teraz tak intenzívne pociťujem, ako je tá jarná rovnodennosť a to všetko. Bolo tak, cítim, ako mám také čistenie vo vzťahoch partnerských, vo vzťahoch pracovných, kamarádskych, vo všetkých vzťahoch, súrodeneckých, moje sestry. Tie mi dávajú zrkadlá častokrát, tie najlepšie. Ale mohla by si doporučit, když člověk opravdu je v silných procesech, aby byl raději sám nebo žil sám, že to možný, že? Když je to určitě možné. Je to někdy lepší. Je to lepší, že? Je to určitě lepší, podle mě. Je to méně bolestivý, protože jak pro člověka samotného, tak i v tom vztahu někdy se odehrávají tak bolestivé věci, že si říká, mám to zapotřebí, není lepší žít tu chvíli sám, než si to dočistím, dořeším. A pak si to budu užívat, hlavně ten vztah. Presne, ale nie vždy sa dá povedať, že si to teraz vyčistím a potom príde, lebo niekedy, áno, ako som hovedla, že príde aj v tom procese niekto. Áno, ale my nemusíme třeba s ním sdílet neustále jednu místnost. Ja som třeba znala jeden pár a oba byli v obrovských silných procesech a žili v jedné místnosti. Kolikrát sme si říkali, bože, jak to, že to ešte přežili. Víš, jakože, že i takový jsou příklady, že to bylo nesmírně hrdinský od nich. To je obdivuhodné. A chodí na sebe někdy i s nožem. Tak si představit. Říkám, někdy je lepší nebýt zase tak velkým hrdinou a odžít si to někde ve své místnosti. A pak se radovat. Určitě. Mm-hmm. A potom být pro toho partnera taký pripravenejší, že? Čistý. A zralejší. Klidnejší. Presne. Mm-hmm. Presne. To je najlepšie ísť do vzťahu s tým vyčisteným štítom, ale nie vždy sa to asi... A ne vždycky si myslíme, že ten štít už máme práve dokonce vyčištený. Že? Vždycky sa to niečo objeví. Že už si myslí, že áno, už je to ono, už ja som tak a zrazu poďme naspäť. A ešte toto, ešte trošku. Ale je to čím dál jemnejší, že? Myslím si, že áno. Určite. Myslím si, že áno. Vždycky kus umaže, vyčistí a je to jemnejší. Pak už je to jenom tak jako symbolicky. Ale niekedy človek už keď prežije niektoré situácie a pozná ich, tak už vie na ne lepšie reagovať. Mm-hmm. Teď mám s tebou hezký deja vu. Včera tak, jak jsem se napojovala na to, jak bude mít spolu rozhovor a teď úplně vidím tý situaci, jako jsem tě včera vnímala. Máš ráda deja vu? Stává se ti někdy deja vu? Velmi často, velmi často. Taková docela příjemná situace. Je to krásné. Mm-hmm. To se těším, že se ti to tak stalo. Mm-hmm. Peťo, zaspívala bys nám něco, co máš nejoblíbenější, nějakou písničku od Piaf, viď? No, tak zaspívám. No, rien de rien. No, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Asi tak. Máš krásný hlas. Ďakujem. A my děkujeme taky. Buď šťastná. Ďakujem. Aj vy nech sa vám darí, nech rozkvitáte. Ďakujeme. Nech vás pozerajú všade. U nás na Slovensku vás zbožňujú. A my zbožňujeme Slovensko. A vás. Sa teším. Díse.